I tento rok pripravilo mesto Žilina pre priaznivcov rezbárskeho umenia v rámci Žilinského kultúrneho leta Sochárske sympózium. Šiestý ročník tohto podujatia s názvom Drevo vo verejnom priestore sa uskutoční v dňoch 15. až 19. júla na Marianskom námestí v Žiline. Verejnosť môže na sympóziu pozorovať umelcov priamo pri tvorivej činnosti a zistiť, aké množstvo úsilia si práca s drevom vyžaduje. Svoje umenie a zručnosť predstavia umelci ako Michal Hanula, Ľubomír Žila, Jozef Vacula a Daniela Lašútová, ktorí sa zamerajú na tému Drevo vo verejnom priestore. Cieľom sympózia je priblížiť tradície ľudovej tvorby a kultúrne dedičstvo regiónu širokej verejnosti. Počas niekoľkých ročníkov slovenskí a českí rezbári vytvorili zaujímavé diela, napríklad drevený Betlehem, sochu pustovníka, Panny Márie, drotára, pltníka, rozprávkových bytostí a budatínskeho hradu. Vytvorené umelecké diela budú aj po skončení sympózia skrášľovať mesto Žilina, keďže aj v tomto roku mesto plánuje umiestniť diela na také miesta, kde budú prirodzenou súčasťou oddychových zón.